Karol to je veľký pán, za svoj osud si môže sám. Učeniu moc nedal, rozviedol sa a pribral 3 deti s 3 ženami. Kariéra pred zatvorenými dverami, spomína na pradávne časy, keď bol pre dievčatá idol krásy. Spomienka, ktorá leží na ceste. Karol autobusár v hlavnom meste. Ako keď z úľavou preradíš spojku, je olympijský beh na 93. Šampióni si pri behu držia čapice, práve štartujú z hlavnej stanice. Karol tuší, že do tuhého ide, keď dorazí prvý. K jeho autobusu zatvorí dvere a ide. Jazdí pod vplyvom omamných látok, nevyhrabe sa z alimentových splátok. Nafúkal a teraz tuší, miesto v hlavnom meste sa mu ruší. Je to zámer alebo trest? Karol autobusár linky 6. Nová práca v Tanve láka, cesta do cieľa v Senci čaká. Karola všetci ľudia radi majú, no v práci ho nezamestnajú. Ide hlavne po drobákoch, huláka po školákoch. Užívajú si štúdium na svojej škole. Karol je za volantom od 5. hore. Musí skoro vstávať, ráno dáva sliepkam svinkám papať. Dni sa mu kráťa, problémy zvyšujú, kilometre bez pátosu, ale jeho autobus sviští mestom v karnevale chaosu. Cyklisti končia v jarkoch na kraji, ja som král na ceste, keď sa mi darí. Osvecuje ďalkovými v protismere, vodiči vravia, že ich to srdí. Pije ako dúha, za hodinu padne flaška. Každý deň tá istá skúška. Karol raz ho nerýchlo šiel, zastaviť pred križovatkou nechcel. Bežec cez cestu náhle skočil a pod kolesami sa hneď zatočil. Autobus zastal, všade ticho, Karol už vedel, že zle to dýchlo. Ľudia kričia, siréna hučí, Karol sa s kariérou lúči. Dni sa mu krátia, problémy zvyšujú, kilometre mydla bez pátosu, ale pobyt v base je súzvuk basistov v karnevale chaosu. Jeho príjma kamoš, to je teda kus. Angličák výstavný, super Tatra auto.